Jössz. Most látszik, hogy milyen sok van. A sor van itt. Ebből. Szél azért fújít, ki tudják használni. Áramot termel. Itt építenek egy csomó házat. Nem igaz, ilyen helyen. Ennyi házat egyszerre építeni. Ez mind most építik, aha, minden fajta. Ez nem igaz. Lehet, hogy azért, hogy itt a tenger, azért építik ezt a sok házat. Azért lehet. No, meg azok a vízi erőművek. Ugye a szélerőmű jobban mondva. Na, ezen az oldalon is építenek. De mennyi házat egyszerre, igaz? Na, meg egyet-kettőt építenek, az azt gondolják, hogy nagy dolog. Aha. Egész várost építenek egyszerre. Cairo. Templommal együtt, mindennel. Ez ma hotel biztos. Egész város, bazd meg. Egy város lesz itt. Egy egész komplet város. Van majd néhány kész. Többit mit csináljunk mind. Aha, milyen szépek vannak benne. Mindenféle különleges alakú házak. Ez is szép volt itt, ne? Tornyos. Hajó. Nem a tengerpart, hajók, kikötő. Na mennyi hajó itt, ne? Nem tudom, hol vagyunk itt. Ma sok hajó van. Két-három polgó fotóznak ide. Milyen nagy, te! Úristen, nagy hotel! Ez mindegy. Hú! Ez már de nagy. Hát, ez marha nagy. Kanyarodik a busz. Teljesen a tenger fele megyünk. Tenger és tenger. Látszanak most, de Malmöt megint megint. Nem tudom beidején. Ilyen táblákat, amik itt vannak. 60 busz. Karavan. Most megyünk rá a Dianizára. Azt mondja, Gate 3. Nem szépen mi van csinálva. Közeledünk ma talán Kairó fele, aki van írva itt le. Kapu. Office. Ott is egy kutya. Fent a izétetei. Az elég meg ott egy csomó kutya van, te. Az elég meg ott a pocsolyába feküdt a kutya, igaz-e? Dámy a páni, želám dobré ráno. Máme všetci hore. 9:35 minút vstúpili sme do Káhiry. Posledný checkpoint, posledný strážny bod, vlastne policajný, ktorý sme museli prekrižovať na ceste, máme za sebou a vstupujeme do hlavného mesta Egyptskej arabskej republiky. Hlavné mesto Egyptskej arabskej republiky, Káhira, je história, jej súčasnosť, jej tvár a jej ľudia, to všetko vás čaká dnes. Ja vás upozorním samozrejme na toho, kto to tu všetko riadi po pravej strane, aby ste a ja vás samozrejme
samozrejme vítam to tiež. Po pravej strane sa vám budú objavovať už sídliska prvé, ktoré ku Káhire patria. Keď som tu chodil, do Káhiry sa stiahujú obyvatelia z celého Egypta. A druhý, ktorí sme už čuť pobudli, tak si utekajú z Káhiry zase proč do vnútorného Egypta, pretože žiť v Káhire musíte dobre s ohľadom na sociálne podmienky, ktoré človek si dokáže vybudovať oveľa lepšie ako vo vnútornom, dolnom a hornom rozprávala, ktoré spracovávajú vápeniec z okolitých miest a z okolitých kameňolomov. A tento vápencový vlastne popolček sa dá na mesto s rovnakou ťažou ako popolček. To znamená od toho júna do septembra až októbra krajina bola poliata vodou. Táto voda nebola len voda, bolo to úrodné bahno, ktoré prichádzalo vlastne z južných krajín a zanášalo púštne oblasti Egypta v okolí Nilu a pripravovalo pôdu vlastne na zasiatie. A to je to druhoročné obdobie, ktoré prichádza po období záplav, obdobie siatia. Menofére bolo mesto bielých hradieb, ktoré kráľ Narmer chránil pred nepriateľmi a ktoré urobil takým zjednocujúcim bodom pre celý Egypt. Odtiaľto sa začalo vládnuť na politickej, hospodárskej, ekonomickej, náboženskej i vojenskej úrovni. Odtiaľto sa vlastne šírila informácia do celého Egypta o tom, že na tróne sedí panovník, ktorý zaručuje harmóniu, ktorý zaručuje božský zákon a ktorý sám na tróne sa stáva vlastne Bohom. Preberá históriu bohov do svojich rúk a história bohov, to je tá otázka s veľkým otáznikom, o ktorej nevieme, kto boli títo ľudia, ktorí predchádzali vlastne kráľom typu Narmer a tým, ktorí po ňom nasledujú. Boli to skutočne len mýtické bytosti, ktoré si ľudia vytvorili pre ľahšie pochopenie sveta, ale Boha, bohyňu neba, bohyňu núd a Boha zeme, Boha neba a títo dvaja stvorili potom 4 ľudských predchodcov vlastne kráľov a to bol boh Osiris, boh Sutek, bohyňa Eset a boh Nebtek. A Osiris a Sutek sú príkladom vlastne tej rozprávky, ktorú z Biblie poznáme o Kainovi a Abelovi, keď jednému je do rúk zverená dobrá sila a druhému tá škodlivá, ktorá sa snaží tú dobrú silu zničiť. Základnú manželskú dvojicu, ktorá spájala ženský a mužský princíp vo svojich koreňoch. Ak dovolíte, trošičku preruším svoje rozprávanie. No, elmar luistad. Ez meg itt még a jó ég. Manželka kráľovna, tej sa mali možnosť presadiť, ktorí ste boli v Luxore. My sa vrátime do mesta Memphis, ktoré teda v roku 3000 vydržalo. Počas tohto obdobia samozrejme najsilnejšie obdobie zažívalo v období Starej ríše, to znamená na začiatku egyptskej histórie, v období staviteľov pyramíd. Od teda roku 2000, od roku 3000 do roku 2008 to hovoríme o preddynastickom období, o kráľoch, ktorí sú zahmlení v histórii a ktorí sa nám len sem tam objavujú na základe nejakých náražok, na základe nejakých záznamov, ale od roku 2800 do roku 2400, niektorí historici hovoria od roku 2600 do roku 2400, sa objavuje tzv. Stará ríša a v rámci tejto starej ríše kráľovia prvých 6 dynastií zanechávajú za sebou mohutné kamenné pomníky. Mohamed Ali rozhodol toto celé vziať do svojich rúk a vytvoriť novoveké egyptské kráľovstvo, ktoré sa stalo realitou vlastne až do polovičky 20. storočia, kedy posledný kráľ Farúk v roku 1952 odchádza zo scény po vojenskom prevrate, kedy sa Egypt stáva Egyptskou arabskou republikou, ktorá vlastne do súčasného obdobia prešla rôznymi štádiami vývoja. Najprv to bola silná orientácia na východ a teraz sa ťahá vlastne na proamerickú politiku. Aj keď vnútorná politika krajiny a ľudia, ktorí sú v nej, s týmto absolútne nesúhlasia a protiamericky sú silne orientovaní. Takže to bol len krátky exkurs do dejín tohoto mesta. Vrátime sa ku pyramídam, ktoré už vidíte samozrejme po pravej strane. Prvá pyramída správa Cheopsova, najväčšia pyramída, druhá pyramída Chefrénova pyramída a tretia pyramídka, ktorá vyzerá ako taký trpaslík, je pyramída Mikerinova, ale tá malinká pyramída má 60 metrov a keby ste boli v Sákare naľavo odtiaľto pár kilometrov, tam by ste našli prvú pyramídu na svete, Džoserovú pyramídu, ktorá meria rovnako 60 metrov a keby ste pod ňou stáli, tak poviete, že určite meria minimálne o 20-30 metrov viac. Len v porovnaní s týmito gigantami Mikerinová pyramída pôsobí tak, ako pôsobí. Prvá pyramída bola postavená nad mastabou kráľa Džosera. Mastaba znamená
Prvý typ hrobky, ktorý sa v starovekom Egypte používal, bol to spôsob pochovávania do, nazvime to jednoposchodovým domom, ktorý nemal okna, ale vo vnútri bolo veľmi veľa miestností, ktoré boli určené na obetné dary. A pod týmito miestnostiami bola podzemná chodba a komora, do ktorej sa ukladalo mŕtve telo, mumifikované samozrejme. Čo sa týka mastáb, tak nádherné mastáby sa nachádzajú práve v Sákare, ale aj tu v Gíze, pri veľkých pyramídach. V okolí pyramíd sa vlastne dajú vidieť mastáby a dá sa do nich aj vstúpiť. Poprosím vás pekne, sadkajte si, pretože v Káhire môže autobus kedykoľvek zabrzdiť a bude z toho škaredý pád, takže radšej nevstávajte. Budeme o chvíľku pri pyramídach, budete si ich vedieť vychutnať. Pyramída, ktorá bola postavená veľkým architektom Imhotepom. Okolo nej bol postavený velikánsky areál zaujímavých budov a čo je dôležité, nie len okolo na zemi, ale aj pod zemou bola vybudovaná veľmi zložitá štruktúra chodieb a komôr, ktoré slúžili nám na neznáme účely, aj keď si ich stále zosobňujeme vlastne s tým pohrebným rituálom a s tým, že tam boli uložené nádoby, ktoré slúžili vlastne samotné telo vázy. To len také zaujímavosti. Samotná Sákara je dnes rekonštruovaná, dá sa navštíviť pyramída len zvonku. Dovnútra do 30 metrov dlhej chodby, ktorá vedie pod najstaršiu pyramídu na svete, ktorý je jedným z najlepších izolátorov. A tu sa dostávame vlastne do polohy. Niektorí povedia fantazírovania, niektorí povedia rozmýšľania, niektorí povedia hľadania nad tým, že starovekí Egypťania poznali mnoho vecí, ktoré my v súčasnosti buď nepoznáme, alebo nedokážeme rozlúštiť to, ako pracovali za ich obdobia. Pod Džoserovou pyramídou sa našli zvláštne stĺpy, ktoré nazývame džek, ktoré pripomínajú dlhý sklep, na konci ktorého je vlastne 4 čiarky. Ono to môže pripomínať ľudskú chrbticu, ono to môže pripomínať steblo trávy, ale elektrická energia môže byť rozvádzaná len vzduchom a len zemou, pretože zem a vzduch naša meriteľné veci, ktorá dokáže prenášať hory, ako by sme mohli obrazne povedať. 10 metrov, v súčasnosti 227 metrov, pretože chýba pôvodné vápencové obloženie, ktorým bola komory, ako vidíte.